Okay. Takže, Repito. rýchlo. We're going to do what we can here. Budeme robiť, čo sa bude dať. Next section. Ďalšia sekcia. The principle of clarity. Princíp jasnosti. Clarity of objective Jasnosť cieľa precedes all other elements predbieha iné zložky in strategic thinking. v strategickom rozmýšľaní. Here are some questions Tu sú nejaké otázky, that you can use repeatedly ktoré môžeš používať opakovane, to focus aby sa koncentroval and clarify your objectives. a objasnil svoje ciele. See, people don't believe Christianity should have organization, Ľudia neveria, že kresťanstvo by malo mať nejakú organizáciu, and it needs to. ale to potrebuje. Now, not too much organization, Nehovorím, aby to malo priveľa organizácie, but God is organized. ale Boh je organizovaný. God is systematic. Boh je systematický. God has systems in place. Boh má systémy, ktoré fungujú This whole world has systems a celý tento svet má systémy, that God set in place. ktoré Boh ustanovil. The sun rises, Slnko vychádza, the sun sets, slnko zapadá, time, čas, systems all over the place. sú systémy všade tu na Zemi. You have an electrical system, Máme elektrický systém, a plumbing system, o tom, že niečo žneme alebo sadíme. everything's run off system. Všetko skrátka má nejaké systémy. But you don't have to be so rigid, Ale nemusíš byť na to tak koncentrovaný s touto, but you do need to have strategies. ale potrebuješ mať stratégie. The devil has strategies, Diabol má stratégie and this is a lot of the reason why Christians haven't been successful, a to je dôvod, prečo kresťania nie sú úspešní. is because they haven't had clarity and objectives. Pretože nemajú jasnosť vo veciach a nemajú ciele. So here's a few questions you can ask yourself. Takže tu sú nejaké otázky, ktoré sa môžeš opýtať. What am I trying to do? Čo sa snažím urobiť? How am I trying to do it? Ako sa to snažím urobiť? And why am I doing it? A prečo to robím? Live by those three questions. Žiť týmito troma otázkami. What, Čo? how, Ako? and why A prečo? am I doing what I'm To doing? robím, čo robím. If you're getting yourself free Ak sa ideš oslobodiť, or getting others free, alebo oslobodzuješ iných, these questions will help you stay focused. tieto otázky ti pomôžu byť koncentrovaný. Working with a clear mind Keď sa pracuješ s jasnou myslou and clear objectives a jasným cieľom will keep you and the team on task and vision. a ťa to udrží a tvoj tým, zároveň, že si v tých úlohách a v tej misii. The vision Tá vízia must be clear and precise. musí byť jasná a čo najdetailnejšia. Do you guys have goals that you set in your life? Vy máte nejaké ciele, ktoré si dávate vo svojom živote? Do you live by goals? Žiješ cieľmi? Because most people just exist. Lebo väčšina ľudí iba existuje. You need long-term goals Potrebuješ dlhotrvajúce ciele and you need short-term goals. a krátkodobé ciele. And those goals need to be clear. A tie ciele musia byť jasné. You can't always have massive goals Nemôžeš mať vždy obrovské ciele without short-term goals. bez krátkodobých cieľov. Because some of those big goals take a long time to get to. Lebo niektoré tie veľké ciele nám zatrvajú dlhší čas, pokým sa stanú. And sometimes, A niekedy though you don't think you're ever going to get there, nemyslíš, že sa tam dostaneš, because the road is so long. lebo tá cesta je tak dlhá. So this is why you have little checkpoints. Tak preto máš ako keby také malé boxy, ktoré si odškrtneš. Say you have a really long drive Povedzme, že máš dlhú cestu and you want to break up that drive a chceš si tú dlhú cestu rozdeliť, because your drive is 30 hours. pretože inak by si cestoval 30 hodín. Well, you're not always going to drive 30 hours straight. Že nebudeš cestovať priamo 30 hodín, So you might break up those 30 hours tak by si možno rozhodol, že si tieto 30 hodiny in 3 10-hour days. do 3 dní po 10 hodín.
So, you know, the mission Tá misia and the objective a tie ciele is to get to where you're going. je teda cieľ je dostať sa tam, kde ideš. You can call that your big term goal, Môžeš to nazvať svoj dlhotrvajúci cieľ, alebo cieľový, your end goal. tvoj konečný cieľ. But you have a little checkpoints. Ale máš tie ako keby tie malé body, ktoré si odškrtávaš po ceste. Those are the little things you need to live by, right? A to sú tie malé veci, ktorými potrebuješ žiť každý deň. Set goals for yourself every single day. Dávaj si cieľ sám pre seba každý jeden deň. Because then you will live with the sense of accomplishment. Lebo vtedy budeš žiť s pocitom, že si niečo dosiahol. It's amazing. And this may sound silly. Je to uchváľte, možno to bude znať trošku také smiešné, Maybe you've done this. možno si to už urobili, But ale for some people, pre niektorých ľudí washing dishes umývanie riadov or doing laundry alebo umývanie oblečenia is a huge task. je to obrovská úloha. So they let it pile up, pile up, pile up. Tak sa im to tam skladí a hromadí And pretty soon they just don't even know where to start. a za chvíľu nevedia potom ani kde majú začať, lebo to je toľko. But if you did a little bit, like every day, Ale keby si robil trošku každý deň, you would never have that problem. nikdy by si nemal ten problém. That's a very minor thing. A je to taká maličká vec. But for some people, it's not. Ale pre niektorých ľudí to vôbec nie je. But you need to set these little goals for yourself every day. Ale musíš dávať tieto maličké ciele pre seba každý And deň. then you always go to bed with a sense of accomplishment. A potom pôjdeš vždy spať do postela s pocitom, že si niečo urobil. You know, on your way to a big term goal, whatever it is. Na svojej ceste nejakému veľkému dlhodobému cieľu. You know, if you want to save 1 million souls, Ak chceš zachrániť milión duší, you may look at it and go, how do I get 1 million people to work? možno sa pozrieš na to, povieš, páne, ale milión to sa ako dá. It's a lot of time, To je veľa času, it's a lot of focus, veľa a koncentrácie, lot of effort. veľa snahy. But how do you save 1 million souls? Ale ako teda zachrániš 1000 duší? One Milión. soul at a time. Jedna duša po jednej. Many goals A veľa cieľ, that you can live by že majú cieľ, o ktorom žiješ, on a regular basis vlastne na dennej báze and live by a sense of accomplishment every day. a žiť s tým pocitom zadosť učinenia, že si niečo urobil každý jeden deň. There's so many people Je toľko ľudí, that feel nothing, ktorí necítia nič, that they're numb, že sú nejak nevinní, because they just exist. lebo oni iba existujú a prežívajú. Sets of goals Daj si nejaké ciele and have a sense of like self-worth. a má nejaký pocit, že si niečo dosiahol. They don't always have to be spiritual goals and soul winning and all Nemusia to that. byť vždy nejaké duchovné ciele a získavanie duší. I have a lot of spiritual goals, Ja mám veľa duchovných cieľov, but I have a lot of call me normal goals, I guess. ale mám veľa takých zvaných normálnych cieľov. If I'm outside chopping wood, Ak splitting som, wood, ak som vonku a pilím drevo, I can show you pictures. We got piles of it, môžem vám ukázať fotky, ja mám úplne celé palety. and it's 35, 40 degrees in the summer. Je 35-40 stupňov v lete People think you're crazy. a ľudia si myslia, ty si šialený. Why don't you go down and get in the water? Prečo nechceš že do vody? It's 40 degrees Však outside. je 40 stupňov. Because I set a goal for myself Lebo som si dal cieľ, that I would get this split today. že toto všetko nasekám dnes. Because nobody wants to be split wood at minus 30. Aj lebo nikomu sa nechce sekať drevo, keď je Canada, winter, minus cold. 30. V Kanade je fakt zima. It's not fun splitting wood with 3 feet of snow. Naozaj nie je sranda sekať drevo, keď sú 3 tie metre snehu Do pomaly. it in the summer so you can burn it all winter. Takže robíš to v lete, aby si v zime mohol iba spaľovať. And I have goals. A mal som cieľ, You gotta get this done no matter what. že ja to dokončím, nech sa deje, čo sa deje. And you work through it, A ty to prepracuješ get it done, a urobíš to and you have a sense of accomplishment. a máš pocit, že si niečo už urobil. Now, I love snowmobile. Snowmobile. A rád vlastne jazdím na snehu. I love extreme sports. Mám rád extrémne športy, I love speed. mám rád rýchlosť. The faster I can go, the better it is. Čím rýchlejšie môžem ísť, tým je to lepšie. We were on the Autobahn, Boli sme vlastne na aute but I'm driving a big van. a šoferoval som veľkú dodávku. At 170, A bol som vlastne na diaľnici, išiel som 170 a tá dodávka už bola také, že... and I have passengers with me. A mal som, pasažierov veľa so I didn't sebou, go any faster, takže som nemohol ísť rýchlejšie. but I would have. Ale išiel by som, The van was so big. ak by nebola plná ľudí. Anyway, Takže vlastne jazdenie na snehu, we live in the mountains. žijeme v horách. And so these aren't spiritual goals. Takže toto nie sú duchovné ciele.
But they're living with goals every day of their life. Ale my žijeme s cieľmi každý deň. So I try to set certain goals Takže snažím sa dávať si nejaké ciele all the time. celý čas. I'm not going to tell you what all my goals are. Nepoviem vám všetky moje ciele. None of your business. To vás nemusí zaujímať. Okay. So we go 3,000 meters high. My chodíme až 3000 metrov hore. 3,000-4,000 meters in the air. 3-4 000 metrov hore do kopca. Climbing mountains. Chodíme doslova po horách. In 10 feet of snow. A je 10 000 stúpaní snehu. And sometimes I've been buried in snow this deep. Niekedy som bol zakopaný až do snehu, až po jeho ramena. And you're so stuck in the snow. Ale si tak zaseknutý v snehu. Who rides snowmobile? Let me ride snowmobile there. Come on. Kto jazdil niekedy na snehu, alebo tak? Okay, it's fun, right? Je to zábavé, že? In the mountains? A v horách? Yes. Že? So sometimes we bury the snowmobile so deep that the skis are pointing to the sky. A niekedy si tú vecičku, na čo sa jazdí na snehu, dáme tak hlboko, že vlastne tie lyže sú ako keby ukazujú do hora. It's a lot of work. Je to veľa práce. Very hard work. Je to ťažká práca. We look at these mountains, A teda pozrieme sa na tie hory and I'm like, that looks dangerous. a si hovorím, to sa nebezpečne. But I'm setting a goal. Ale dal som si cieľ. I'm gonna climb that mountain. A idem vyšplhať na zem. And you just get on it, you get it done. A ty ideš a dáš to. In the grand scheme of things, A čo sa týka týchto vecí, does that matter? keď sa to na ten veľký obraz, nezáleží na tom vôbec. But it matters to me. Ale pre mňa to Why? záleží. Prečo? Because I conquered it. Pretože som to zdolal. It's little tiny things like that. To sú maličké veci, kuštík po kuštíku. No matter what you're doing, Bez ohľadu na to, čo robíš. I set goals. Dávam si cieľe. I'm writing a book. Ak píšem knihu, I set a goal. Get this section done today. dávam si cieľ, že túto sekciu urobím dnes. Whatever it is. Čokoľvek to je. Like I said, if you're traveling, Aj keď sa cestuješ. we have a goal to get to this location. Máme cieľ, dostať sa na túto lokáciu. If you do that A keď to robíš, every day, každý deň, you will live with a sense of accomplishment. budeš žiť s pocitom, že si niečo dosiahol. And then you won't feel empty. Potom sa nebudeš cítiť prázdnej. And it's easy. Set just little goals. Je to ľahké, dávaj si malé cieľ. And we'll move past it. Do you get what I'm saying? Rozumiete, čo sa snažím povedať? And it will help you with clarity of mind. Pomôže ti s jasnosťou mysle. You won't just be numb and Nebudeš len taký vnemi, že nothing all day today. nič som neurobil dnes. You could look at the fruits of your labor Môžeš sa pozrieť na ovoci svojej práce and you can say, look what I accomplished. a môžeš sa povedať, wow, čo som dneska dosiahol. Do it every day. Rob to každý deň. Now, the vision must be clear and concise. Vízia musí byť jasná a detailná. The vision must be communicated with clarity Vízia musí byť komunikovaná s jasnosťou and in a timely manner, a v nejakom časovom limite. so all can understand even a child. A že to vlastne iba deťom, aj deťom to môže pochopiť. That's why the mission has to be clear, Teda tá misia musí byť jasná. not convoluted or Nie, cloudy. nie nejaká taká zahmlená, taká všeobecná, nejasná. Gray or undefined areas Sivé alebo nedefinované miesta will muddy up the waters, úplne ako keby zablatia tú and vodu, people will not see clearly. a ľudia nebudú vidieť jasno. People need a clear vision to follow. Ľudia potrebujú jasnú víziu, aby ju nasledovali. Now, we're going to look at the principle of surprise. Teraz si povieme o princípe prekvapenia. We could spend more time on these, but I want to get through some of this. Takže mohli by sme tomu vedať viac času, ale chcem aspoň to prejsť. Now, the principle of surprise. Princíp prekvapenia. You get surprised all the time. Si prekvapený stále. You're driving to work, Cestuješ do práce and your car breaks down. a zrazu ti nefunguje auto. Surprise! Prekvapenie! You know? So the enemy will use the principle of surprise against you. Takže nepriateľ použije princíp prekvapenia proti tebe. It's designed to catch you off guard. Je to preto, aby ťa chytila nepripraveného. Does anybody like scaring people here? Je tu niekto, ktorý straší ľudí? Like if your wife's walking through the house, you go, boom, or something? Že vlastne, keď tvoja žena ide po dome, ty sa schováš a vyskočíš, že wow. The surprise, yeah, it's kind of, okay, there's a couple of us. It's Je kind of to funny. niekoľko z nás, no je to sa ráda. It's a little bit funny. Je to trošku zaujímavé. Okay, my wife does that. Moja žena mi to vlastne robí. It's kind of funny. Je to zaujímavé. Most of it. Väčšina. Okay, so she actually. I got it. Where were we just recently? Kde sa to zvoni minulé? Where were we in Sweden? No, Sweden. Boli sme vo Švédsku. And
It was dark, Bolo No, tma, bola tma v modeli. and I got up for a minute, Išiel som hore do and miestnosti. then I had to go back into bed. But I didn't want to turn the lights on because she was sleeping. Aha, takže vlastne bol som v miestnosti hotelovej a chcel som ísť Who was sleeping? a vrátiť sa, keďže všetci sme mali, tak sme mali She hid in the closet, zhasnuté. Ona sa schovala do šatníka. tried to scare me. A snažil som ma vystrašiť. I didn't even know. Ja som to nevedel. I get into bed, Išiel som v postele. and all of a sudden I feel something land on me. Teraz sa cítim, že niečo mi pristálo. What did you throw at me? Čo si na mňa hodila? A shoe or something? Topánku na mňa hodila. I'm like, why is there a shoe on me? Prečo topánka na mňa si And hovorí? she's like, I tried to scare you in the closet. Áno, že chcel som ťa zo šatníka vystrašiť. I was like, I wasn't scared. Nebol som vystrašený. So we have fun. Máme zábavu. Listen, I've been with her most of my life. Väčšinu života som s ňou. And that's funny. Musíme mať zábavu. It's hilarious. Je to smiešné. I just didn't know what was going on. Vlastne nevedel, čo sa So it deje. hit me. On musí povedať, že teraz mi niečo takého má. And I said to her, I said, listen, A tak som jej povedal, don't jump out in the dark. nevyskakuj v teplote na mňa, We're in a strange country. lebo keď sme v inej krajine, I don't want to be responsible for something I wouldn't want to do. lebo nechcem byť zodpovedný za veci, ktoré by som normálne neurobil. Don't do that. Nerob to. But if she were to say to me, Ale ak by mi povedal, I'm just about to scare you, určite idem teraz vystrašiť, would I be scared? bol by som vystrašený? No, because I'm expecting. Nie, lebo to očakávam. So when you scare somebody, it's a surprise. Takže keď niekoho vystrašíš, je to prekvapenie. So that's what the enemy uses against you, is the element of surprise. A teda preto vlastne tvoj nepriateľ používa tento element prekvapenia. So remember, these principles work for you or against you. Takže pamätaj, tieto princípy fungujú buď pre teba, alebo proti tebe. One more thing. Jedna vec. If you're not having fun in your marriage, Ak nemáte zábavu vo vašom manželstve, it's gonna get old real fast. rýchlo už vás to otrávi. Have fun together. Majte spolu zábavu. Laugh together. Spolu sa smejte. Cry together. Plačte spolu. Get mad together if you have to. Spolu sa naštvite. Not at each other. Ale nie, že na seba. Have fun. Ale majte zábavu. Make each other laugh. Urobte, že sa budete smiať za seba. I will bother her on purpose Budem ju otravovať na schvál, just to make her laugh. len aby sa začala smiať. It takes a minute or so, Niekedy to chvíľku trvá, but I'll just keep bugging her ale stále budem to do nej rýpať, until she starts laughing. až kým sa nezačne smiať. And then I run. No, I Potom won't. utekám. Nie, robím si to. Just have fun. Have fun together as a married couple. Majte spolu zábavu ako manželia. We could be all by ourselves doing absolutely nothing Môžeme byť iba sami spolu, nič nerobíme and still be having fun. a stále môžeme mať zábavu. Then like never before. Potom v živote nie je nič nudný. Anyway, that's a free marriage ever. Takže to je zdarma seminár o manželstve pre vás. Very short marriage. Veľmi seminar. krátky manželský seminár. Okay. Strike the enemy. Strike the enemy. Udrieť nepriateľa At the time or place na mieste alebo čase or in a manner alebo spôsobom taký, for which you will be unprepared. ktorým on je pripravený. Surprise can decisively shift the balance of combat power. Prekvapenie určite môže skrátiť vlastne tú vzájomnú bitku. By seeking surprise, Tým, že hľadaš prekvapenie, forces can achieve success tie síly môžu mať o mnoho rýchlejší úspech, well out of proportion to the effort expended. o mnoho viac a nemusí sa toľko tej námahy do toho investovať. So you can have a maximum achievement outcome Ty môžeš mať teda maximálny ten daný výsledok, when you're using less forces, but the principle of surprise. keď používaš menej ako menej síly alebo prostriedkov, ale vlastne používaš tento princíp prekvapenia. Because you're catching your enemy off guard. Pretože si chytíš vlastne tým svojho nepriateľa nepripraveného. Now, these are tools that I'm trying to give you Toto sú nástroje, ktoré sa ti snažím dať, so you can win the battle against the devil in your life. aby si mohol vyhrať bitky proti diablovi v tvojom živote. Apply them or don't apply them. Aplikuj ich alebo ich neaplikuj. That's up to you. Je to na tebe. Surprise can be in tempo, Prekvapenie môže byť akože v tempe, akože nejakej rýchlosti, size of force, vo veľkosti síly, direction, smere, or location of main effort, alebo v tej lokalite toho hlavného úsilia and timing. a načasovania. Deception can aid the probability of achieving surprise. A nejaké také zvod, alebo také prekvapenie zlé môže byť v pravdepodobnosti, že dosahuješ vlastne to prekvapenie. This is what happens with the devil all the time. He uses deception. That's all he A has. to sa deje vlastne s diablom stále, on použije nejaký zvod, taký klam. Now, planning is good, Plánovanie je dobré, but sometimes it can give the enemy time to prepare ale niekedy to dáva nepriateľovi čas, aby sa pripravil, or formulate a defense. alebo sformuloval nejakú obranu.
Plan, Plánuj. organize events are necessary, Plánované, organizované eventy sú dôležité and the enemy is to never be feared. a nepriateľa sa nikdy nemáme báť, But sometimes using the principle of surprise is necessary ale as niekedy well. použiť tento princíp prekvapenia je dôležité taktiež. If one always plans to go minister in the streets or in the marketplace, Ak jeden si to vždy plánuje, že kedy bude slúžiť na uliciach alebo v obchode, the enemy can divert people from going to the same place diabol môže sa snažiť odhovoriť ľudia, aby šli na to isté miesto, vtedy, you plan to go. kde ty si naplánoval, že pôjdeš. A person can go to a location Osoba môže ísť na nejakú lokáciu, miesto, and just start ministering to people with no planning involved. a môže začať slúžiť na tom mieste bez toho, že by si to musel dopredu plánovať. This is using the principle of surprise. A toto vlastne je použitie princípu prekvapenia. If a person Ak osoba always has the same time they pray, má vždy ten istý čas, kedy sa modlí, the enemy can cause distraction nepriateľ sa snaží urobiť nejaké rozptýlenie, right before that moment. tesne pred celú chvíľu. A child may need attention, Napríklad dieťa zrazu potrebuje pozornosť, an important work call may come in, zrazu príde nejaký dôležitý pracovný telefonát, or something may go wrong in the house. alebo zrazu sa niečo začne diať v dome. Praising the Lord throughout the day Chválenie Pána počas dňa at various times v rôznych časoch will help you keep your mind stayed upon the Lord. pomôže ti, aby tvoja mysľ bola zachovaná na Pánovi. The enemy cannot stop what he can't see coming. Nepriateľ nemôže zastaviť to, čo nevie alebo nevidí, že sa ide diať. And the enemy cannot stop true faith. A nepriateľ nemôže zastaviť naozaj tú vieru. He can't. Nemôže. He can hinder and try to stop partial faith, Môže snažiť zabrániť alebo spomalovať nejakú čiastočnú vieru, but he cannot stop true authority and true faith. ale nemôže zastaviť naozaj autoritu a naozaj vieru. Again, there's more people here, so I gotta tell you Takže tu viacej ľudí, takže chcem vám povedať, that the enemy does not work with your spirit. že nepriateľ nepracuje so s vašim duchom, He works in your soul, on pracuje skrze vašu dušu in your mind, aj vašu myseľ, which is the psychological part of you. čo je tá psychologická časť. So he is a spirit, Takže on je duch and he affects you in your mind, in your soul, your will, your emotions. a on je ovplyvňuje tvoje mysli, tvoje vôly, v tvojich emóciách And that's how he defeats you. a tak ťa on poráža. And he can also get your body if he can. A takisto sa pôjde snažiť ísť po celé tele, ak sa mu to podarí. But that usually comes through getting your mind first. Ale väčšinou to funguje, že najprv musí získať tvoju mysel. No. The enemy can derail a habit A nepriateľ môže and schedule, urobiť nejaký zvyk, alebo niečo naplánuje, but he's defenseless against the principle of surprise. ale vlastne je bezbranný voči práve tomuto princípu prekvapenia. The enemy is a creature of habit, A nepriateľ je and for the most stvorenie part, short. návykov a pre väčšinu ľudí takisto aj sú ľudia takíto. He can settle into your same old routine Možno sa ti bude snažiť dostať do nejakých tvojich starých rutín, tvojich návykov and keep hitting you at specific times, a vždy sa to snaží na teba zaútočiť v konkrétnom nejakom čase alebo období, keeping you in frustration že ťa zachováva vo frustrácii and distraction. a v rozptýlení. It's cycles. Sú to cykly. So what can happen with a lot of people Čo sa môže stať mnohým ľuďom, is something will go wrong in their life, že niečo zlé pôjde v ich živote, and they'll sit in that for a month, 2 months, 3 months, že budú zrazu sedieť v tom mesiac, 2, 3, and then they'll start coming out of it, start feeling better. tak už konečne z toho začnú vychádzať, začnú sa cítiť lepšie. Let's say it's depression. Povedzme, že to je depresia, You're feeling depressed for 2-3 months, cítiš sa deprimovaný 2-3 mesiace, and then you start to come out of it, start feeling a little bit better. začneš z toho vychádzať, začneš sa cítiť lepšie, Then the enemy comes along and hits you with something potom else, príde nepriateľ a niečo za teba zautočí, or something goes wrong in your life, alebo niečo zlé ide v tvojom živote and you go right back into that cycle. a zase sa vracíš do toho cyklu. This is how he works. Tak to funguje. Why? Prečo? Because then you can never get free. Preto potom nemôžeš byť nikdy slobodný. He perpetually keeps you in that state of depression, A neustále- or whatever it is. On neustále chce, že zachovať v tomto cyklu depresie alebo v čohokoľvek inom. You got a pain in your body or something. Máš nejakú bolesť v svojom tele. And then after a while, it starts to feel better. Po nejakej dobe už sa cíti lepšie And then one day you wake up, a jeden si dobie and to zase. it's all messed up. A zase je to úplne na nič. So he will use the principle of surprise. Takže on použije princíp prekvapenia. He will use your patterns against you. Použije tvoje vzorce proti tebe. And he'll use your routines. A použije tvoje rutiny, tvoje návyky. So maybe you gotta mix it up. Takže musíš to niekedy možno trošku obmeniť. He will also use routine Takisto použije rutinu, to affect your marriage.
aby vplyvalo na tvoje manželstvo. If you both go to work every day, Ak obaja idete do práce v nejaký deň, you come home, idete domov, you eat some dinner while watching TV, jedete nejakú večeru, pozrite telku, you watch TV all night long, celú noc pozriete telku, and then you go, good night, si dobrú noc, you go to sleep, ideš spať, wake up the next morning, dobrý sa ďalšia go to work, sa do práce, come home, domov, eat dinner, idete do watch TV, večeru, pozrite go to telku, sleep. idete spať. you see, it's a routine. Je to rutina. Break that. Zlom to, Your marriage will go stagnant in that. lebo v tomto tvoje manželstvo bude stagnovať. Change it up a little bit. Zmena trošku. Even something simple like, Aj taká malá jednoduchá vec. what are we going to eat? Or something. Možno napríklad, kde pôjdeme dnes von jesť? Why don't we go for a walk? Čo ak by sme sa ešte niekde spolu prejsť? Why don't we turn off the TV and just talk? A čo keby sme vypli telku a len tak rozprávali sa? Niečo. I'm telling you, the enemy will leave whatever he can. Ja vám poviem, nepríde že čo sa vám bude dať? And then you wonder why things aren't so good. A potom sa želíte, že prečo vám tie veci tak nevychádzajú. There you go. This is also a great principle for marriage. Takisto je to výborný princíp pre manželstvo. I didn't know that was coming. Nevedel som, že toto So like I said, I wrote this, but this is the first time I'm reading. Napísal som to, ale prvýkrát to čítam. So, marriage can fall into the category of boring and routine. Manželstvo môže padnúť do práve kategórie nuda a rutina. How many women, just joking, Koľko žien a nerobí si do srandu. not put up your hands? Určite nezvíhajte ruky. Make sure you don't put up your hands. Určite nezvíhajte. I don't want to cause any fights or arguments. Nechcem tu robiť žiadne háčky alebo problémy. But ask yourself, Ale men and women, opýtajte sami seba, muži, ženy, how many of you have a boring marriage where you're just existing? koľko sa sme nudné manželstvo, že iba tam existujete. Just think about it. Don't answer me. Len sa zamyslite, neodpovedajte mi. Because your husband will be like, what do you mean I'm boring? Bolo to manžel bude, čo myslíš ty, že som nudný? Anyway. The enemy can use boring and routine Nepriateľ vie použiť nudu a rutinu, to have a person's mind wander aby vlastne niekoho mysel tak premýšľala for one or both, na jednu alebo druhú stranu, and to start looking for excitement aby vlastne ten človek začal hľadať niečo, čo ho nadchne, or adventure alebo nejaké dobrodružstvo in another person. v inej osobe. Wandering Bude rozmýšľať, always starts in the mind. že také wandering, také, že rozmýšľa, že kiež by Oh. možno. Vždy to začína v tvojej mysli. Keep things exciting. Takže udržuj veci v nadšení, Take unplanned trips. choďte na nejaké plánované výlety, Get in the car and just drive. choďte do auta, len šoferujte, Surprise your spouse with dinner out, like I said, napríklad prekvapák svojho muža, manželku nejakou večerou, and drive in the mountains countryside. choďte niekde do hory, alebo choďte na výlet, Arrange a babysitter. napríklad zaobstajte si nejakého opatrovateľa pre dieťa, Just goes on. alebo choďte niekde, Randomly compliment each other. len tak náhodne si dávate komplimenty, Take a few seconds for a loving embrace. dávajte si nejakú chvíľu na to, aby ste sa mohli vyhnúť vzájomnej láske. A marriage and rules will throw everything else off. A marriage and rules will throw everything else off. A že keď máš vlastne zrujnované manželstvo, tak potom všade sa ti to bude dosypávať. A household of disorder Dom, ktorý nie je na poriadku, will make a ministry of disorder, takisto urobí, že aj tvoja služba bude v neporiadku. no matter what your parents do. Bez ohľadu na to, ako to môže navonok vyzerať. This element of surprise Tento princíp prekvapenia can really throw the devil off. naozaj môže diabol úplne odrovnať. Then, Muži, husbands, manželovia, you might even throw your wives off a little bit. môžu sa už ženy trochu pretrasy. Well, I don't know why I'm so focused on marriage here, Ja but neviem, prečo som tak koncentrovaná na manželstvo, ale when's the last time you brought her some flowers? kedy naposledy ste muži doniesli svojej žene nejaké kvety? Or something that she likes? Alebo niečo, čo sa im páči, jednoducho. Or done something out of the ordinary? Alebo urobili niečo také špeciálne. Man, I might be getting some men in trouble here. Ja viem, že možno nejakých chlapov budú mať problémy, keď to ženy počujú. I'm trying to help you. Ale ja sa vám snažím pomôcť. Men think different than women. Muži myslia inak ako ženy. Women need different things than men do. Ženy potrebujú iné veci ako muži. Men are just happy with hitting things and using tools. Muži sú nejaké veci dosahujú, nejaké nástroje. Women aren't necessarily like that. Ženy úplne až také nemusia byť. Don't just think of yourself. No teda nerozmýšľajte nad sebou sami. I can tell you the last time I bought my wife flowers. Môžem vám povedať, keď naposledy som svojej žene kúpil kvety. Before we came here. Predtým, než sme tu prišli. I can tell you the next time I'll have her flowers. A
A možno vám povedať, že ďalšom raze, kedy kúpime. We get back from Europe. Keď sa vrátime z Európy, I just go to the store, no idem do obchodu, buy flowers, kúpim kvety, bring them home, veselý domov, I cut them in the water, postrihame tam do vázy, do vody and wait till she's full. a počkám, pokým príde domov. Not hard. Nie je to ťažké. Vidíte to? I'm surprising her too. Ja ju tiež prekvapujem. But she doesn't come home and go, oh, A potom príde domov. her reaction doesn't even matter. Na jej reakcii vlastne nič nezáleží. It's just that I thought. Je tu o to, že som si na ňu spomenul. It's what you do. Áno, to je. The enemy uses this principle against people every day. A nepriateľ používa takisto tento princíp každý deň. Things just randomly pop up. Veci sa vám tak náhodne ukážu. And people will say, A ľudia povedia, I was not expecting that to happen. fúha, ja som nečakal, že toto sa stane. This is often the enemy uses the principle of surprise. Ale toto väčšinou nepriateľ používa tento element prekvapenia. That you can't really be ready for a surprise. Ty vlastne sa nevieš vždy pripraviť na to prekvapenie, That's the very nature of a surprise. veď to je vlastne tá povaha prekvapenia, It's a surprise. to bude to prekvapenie, But ale you can have môžeš mať your life set up in such a way svoj život nastavený takým spôsobom, that if something comes your way, že ak sa ti niečo stane, it won't even affect you. It may surprise you, že ťa to ani neovplyvní. Možno ťa to prekvapí, but it won't affect you. ale ťa to nebude ovplyvňovať. That's the fiery darts we keep talking about, or the future A shadows. tie ohnivé šípy, o ktorých sme hovorili z Efezanom 6, They're coming. oni prichádzajú. It doesn't say that they didn't come. Nehovorí sa, že ani neprídu, It says that you can quench every fiery dart of the enemy. ale tam sa iba píše, že ich vieš odraziť každý tento šíp toho zlého. So it means the darts are coming, To znamená, že tie šípy prichádzajú, but they will have no effect on you. ale nebudú mať žiadny vplyv na teba. If you really live right, Takže žiješ správne, protect your home, ochraňuješ svoj domov, protect your marriage, ochraňuješ svoje manželstvo and live right for God. a žiješ správne pre Boha. Men, Muži, by God's order, cez Boží poriadok, are supposed to be the head of the household, majú byť hlavou rodiny, domácnosti. not dictator, Nie diktátor, but the godly head of the house living Christ's life, ale taká tá Božia hlava domácnosti, ktorá žije ako Kristus. which means To znamená, loving your wife as Christ loved the church. milovať svoju ženu tak, ako Kristus miloval cirkev. If that's not in place, Ak to nie je na poriadku, everything else is going to be out of balance. všetko ostatné bude mimo rovnováhy. Yeah. Even God uses the principle of surprise. Teda aj Boh si používa tento princíp prekvapenia. Luke 12:40. Lukáš 12:40. Therefore, A tak, be ready, buďte pripravení, for the Son of Man pretože syn is človeka coming in an hour you don't expect. prichádza v hodinu, v ktorej sa nenazdáte. Prekvapenie. 2 Peter 3:9-11. 2. Petra 3:9-11. The Lord is not slow concerning his promise, A Pán je pomalý, čo sa týka jeho zaslúbení. and some comes slowness. Some comes slowness. Ako si niektorí myslia, že je pomalý, But he is patient with us, ale on je s nami trpezlivý. because he doesn't want anybody to perish, Pretože nechce, aby nikto zahynul, but all come to repentance. ale aby prišiel k pokaniu. Repent. Verš 10. But the day of the Lord will come as a thief in the night. Ale deň Pána príde ako zlodej v noci. Surprise. Prekvapenie. Never let us surprise. Vidíte, koľko prekvapení. Now, live prepared Žiť pripravený for the coming of the Lord. pre príchod Pána. And try to make some things up in your life Snaží sa upraviť nejaké veci v svojom živote and put the devil on his heels. a zároveň dať diabla na jeho pety. Strike him where he least expects it. A buď ho tam, kde najmenej očakáva. Now, quickly, we're going to go into the principle of security. A teraz ideme do princípu ochrany. Never permit the enemy to acquire an unexpected advantage. Nedovol nikdy nepriateľovi, aby získal nejakú neočakávanú výhodu. Security enhances freedom Ochrana zosilňuje slobodu. of action by reducing vulnerability Je to vlastne akcia, ktorá redukuje zraniteľnosť to hostile acts, nejakým vzdialeným skutkom, influence, or surprise. vplyvu alebo prekvapeniu. Security results from the measures taken by a commander to protect his forces. Ochrana vlastne je výsledok ako nejaké veci, ktoré urobí ten vedúci, aby chránil svojich vojakov alebo tie svoje sily. Our leadership knows that I will protect A naše líderstvo vie, že bude chrániť spiritually duchovne, and physically, aj fyzicky, if necessary. ak je to nutné. My wife knows the same thing. Moja žena vie to isté.
Even though she's tougher than most men. Aj keď je taký tvrdší než väčšina chlapov. My family knows the same thing. Moja rodina dnes vie. That's why I had the job today. Preto som mal práce, ktoré som mal. I've always wanted to protect people. Vždy som chcel chrániť ľudí. It's always been in me. Vždy to bolo vo mne. So people that are around me, Ľudia, ktorí sú okolo mňa, the principle of security is working. tento princíp ochrany funguje. Because I want to take care of it. Pretože sa chcem o nich postarať. To je pravda. Knowledge and understanding of enemy status, Poznanie a porozumenie nepriateľských tactics, taktík, doctrine, o vyučovaní and staff planning aj vôbec, čo plánuje, improve the detailed planning of adequate security measures. zlepšujú detailné plánovanie nejakých ochranných vlastností. This principle works in conjunction with the principle of surprise. Tento princíp funguje v jednote a v spojitosti s princípom prekvapenia. God is a strategist, Boh je stratég and so is the devil. a taký aj diabol. Okay? Just trying to cover, there's a few things we need to get to in the last session, but yeah, let's go here. The enemy clearly knew Nepriateľ jasne vedel, what Jesus was capable of. čoho bol Ježiš schopný, This is why the devil did everything he could to scare, stop, and kill Jesus. a preto vlastne diabol robil všetko možné, preto aby mohol prestrašiť, zastaviť alebo zabiť Ježiša. The enemy could not trust Jesus until Jesus chose to lay his life. Nepriateľ sa nemohol dotknúť Ježiša, pokým sa Ježiš sám nerozhodol, že dáva svoj život. They tried to throw Jesus off a cliff. Ježiša snažili sa zhodiť z útesu. He walked with them, On kráčal s nimi. and then he just turned and walked A away. potom sa iba otočil a odišiel. He had the principle of security Mal of the Father, princíp ochrany od Otca, that he was safe, že bol v bezpečí. because he knew he was going to die on the cross. Lebo on vedel, že zomrie na kríži. So Takže he was secure in the fact that he wasn't going to get thrown off a cliff or stone. bol som bezpečný v tom, že určite ho nikto nevyhodí alebo neskameňuje. We as believers My ako veriaci need to believe and therefore walk musíme veriť a teda kráčať in the same manner. tým istým spôsobom. We have many promises in the Bible of protection. Máme veľa prisľúbení, čo sa týka ochrany. Luke 10:19. Lukáš 10:19. Look, Pozrite. I give you authority Ja mám autoritu to trample on serpents and scorpions kráčať na hadov škorpiónov and over all the power of the enemy, a na všetkom mocom nepriateľa. and nothing shall by any means hurt you. A nič vás určite nemôže vám ublížiť. That is God's principle of security. To je Boží princíp ochrany. Víte? Ephesians 6:16. Efezanom 6:16. Above all, Nadovšetko, taking the shield of faith, zoberte si štít viery, wherewith you'll be able to extinguish čím budete byť schopní all the fiery darts of the evil. odraziť všetky tie šípy ohnivé toho zlého. Principle of security. Princíp ochrany. Colossians 3:3. Kolosanom 3:3. For you are dead, Pretože vy ste mŕtvi and your life is hidden with Christ in God. a váš život je skrytý spolu s Kristom Bohu. Security. Ochrana. On this part. Celý deň som mohol hovoriť iba o tomto. Second Thessalonians 3:3. Druhý Tesalonickým 3:3. But the Lord Ale Pán je verný, who will establish you ktorý vás upevní in darkness. a ochrane od toho zlého. Security. Ochrana. But there is a way you have to live for that to take place. Ale je to spôsob, ktorý potrebuješ žiť, aby sa toto dialo. You can't just live however you want and expect God to protect you. Nemôžeš žiť akokoľvek chceš a potom očakávať, že Boh ťa bude chrániť. It doesn't work. If you have a bodyguard, Ak máte bodyguarda and the bodyguard's job is to protect you day and night, a prácou bodyguarda je, aby ťa chránil deň i and then noc, you sneak off in the middle of the night and run around on your own, a potom sa len tak vyparíš, že uprostred noci a and something happens to you, niečo sa ti zrazu stane, you can't blame the bodyguard. nemôžeš sa nevieť na bodyguarda, viniť ho. You left. Ty si odišiel. So there's a stack of questions that I have. Teda sú také otázky, ktoré That I mám, can't answer now, but I'm going to answer some of them today. ktoré chcem dnes zodpovedať. One of them in there, A jedna z nich tam the bola, question was, so you're telling me or something like that sin separates you from God. chceš mi teda povedať, že hriech ťa oddeluje od Boha? Absolutely. Určite áno. 100% Na yes. 100% áno. Now, does sin separate God from you? A či hriech oddeluje teba od Boha? No, stand perfectly still. Don't move. Stoj, nehýbaj sa. This is God. Toto je Boh. Meet God. Stretni Boha. See, people say, I told you God was a female. Anyway, Niekto vidíš, obrozil ti, že Boh je žena? this is me. To som ja. If I sin, Ak zhreším, God does not move. Boh sa nehýbe. I move.
Jak sa hýbem? So did God leave me? Boh ma opustil? No. Nie. Did God separate himself from me? Boh sa oddelil odo mňa? Nie. I separated myself from him. Ja som sa oddelil od neho. So does sin separate you? Či ťa hriech oddeluje? Yes, because like I said yesterday, Áno, lebo ako som povedal včera, my fingers aren't touching. moje prsty sa nedotýkajú. There's separation. Je tu oddelenie. This is sin. To je hriech. Now, Teraz, keep doing that keď to budem robiť more and more, viac a viac, and the separation is bigger. tak to oddelenie je väčšie. It takes time, Vyžaduje to čas, but the separation will grow bigger. ale to oddelenie bude stále väčšie. You see? Víte? The Bible says that nothing, the people say, well, the Bible says that nothing can separate us from the love of God. A oni povedia, ale Biblia hovorí, že nič nás nemôže oddeliť od Božej lásky. Sure. Áno, God will still love you. Boh ťa bude milovať. You ever love somebody from a distance? Miloval si niekedy na diaľku niekoho? Doesn't mean you don't love Neznamená to, že nemiluješ, them. You're just not close to them. lebo nie si blízko. What's the difference? Aký je rozdiel? So yes, sin will separate you. Takže áno, oddelite to od Boha určite. It doesn't separate you with the spirit right away. Neoddelite to nie, že od ducha, It separates you with the soul. oddelite to od duši. Because all sin Pretože všetko hriech was first bol najprv psychological. psychologický. Why? Prečo? Like we talked about yesterday, before it's an action, Lebo ako sme hovorili včera, predtým, že je to skutok, it's a thought. je to myšlienka. See how it works? Víte, ako to funguje? Yes. Takže áno. Which? Well, what is that? I was going to maybe let you know what I'm preaching on here tomorrow morning, but maybe we'll do that. Chcel som vám teraz povedať, čo budem kázať zajtra ráno, ale nechám tak prekvapiť. Maybe you have to show up to find out. Možno sa musíte ukázať, to aby ste zistili. Couple of things real quick there. Ešte pár vecí. 1 John 5:18, Prvá Jana 5:18. talking about the principle of security. Keď hovoríme o princípe ochrany, We know that whoever is born of God does not keep sin, my vieme, že ktokoľvek sa zrodí z Boha, nepokračuje v hriechu, but ale whosoever has been born of God ktokoľvek bol zrodený z Boha, guards himself, stráži sa and the wicked one cannot touch him. a ten zlý sa ho ani nedotkne. So are you tired of the wicked one touching you, Takže už si unavený, keď ťa zlý sa getting týka, in your life, stále ide do tvojho života, working in your life? pracuje v tvojom živote, Are you in sin? takže si spasený. The promise here Zaslúbenie tu is that the wicked one can't touch you. je, že ten zlý sa ti nemôže dotknúť. The condition is A tá podmienka je, you guard yourself že sa máš strážiť, by keeping yourself out of sin. že sa držíš mimo hriechu. That is what it says. To sa tu píše. It's easy. Je to jednoduché. Principle of security. Well, it's not easy to do. I'm just saying it's easy to say. And sometimes it's not easy to do. Je to jednoduché povedať, nie vždy je to ľahké urobiť. Now, we're going to take our last break, Dáme si poslednú pauzu and then we're going to do our very best. We're probably going to go to talk about leadership. Well, we might do. We'll see where we go. uvidíme, čo budeme. We're going to cover as much as we can, Prejdeme, čo sa vám bude dať. because I want to give you the principles Chcem vám dať princípy, for you to live by, ktorými môžete žiť, so you can defeat him aby ste mohli poraziť nepriateľa, instead of him defeating you. namiesto toho, aby on poražil Okay. vás. Okay? So we'll see you in about 10 minutes. Vidíme sa za 10 minút.